Osy si stavajú úl tak, že zbierajú nektar a nektar zbierajú a vznikne úl. Včely. Včely majú na žihadle také chlupky a tie, keď do takoho ide zapichnúť včela, tak je, ona to bodne a tie chlupky sa na koži prilepia a potom to včela sa tak ťahá, že sa otrhne zo žihadla a letí a zomrie. Včela opeluje a robí med. Čmeliaky. Čmeliaky bodajú len keď sa boja. Keď sa vám video páčilo, dajte like a keď ešte nemáte, tak kliknite na stlačítko odoberať.